Za určitých podmienok a fericídov. Nebudeš platiť 10 € za listok, keď dostanem iba bagík. Lebo sme ťa vytancovali. Ale nie, ja som Videli ste to? Prišla správa od Bariovej. Holiness, ak mi do útorka neprídu všetky ospravedlnenky, tak vám neprídem na Stužkovú? Ona do útorka chce ospravedlnenky. Do prasa. A ja akože teraz čo mám robiť? Však ja som vtedy na mesiac v Dubaji bola. No, budeš musieť ísť za nimi. Táto snad nie. Hola, estoy aquí bien. Tu nombre? Emma Zelňáková. Gracias. Už stáročia sa na našej výnimočnej škole šíri posolstvo mafiánov, ktorí zachraňujú žiakov v núdzi. Každý rok sa objavuje viac a viac študentov, ktorí hľadajú pomoc. A keďže ospravedlnenky za absenciu nerastú na strome, žiaci sa musia obrátiť na Pánov z podsvetia. As I walk the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking. Oye, ya estamos hartos. Exigimos la devolución del libro de clase antes del atardecer de mañana. Si no se cumple, notificaremos la situación de sus chanchulos a la dirección del centro. Pero yo no sé de qué estáis hablando. No te hagas la tonta. Por ahora, todos tiramos de la misma cuerda, pero rápidamente todo puede volverse a vuestra contra. Avísales a tus compañeros que mañana os esperamos enfrente del avión. Sí, vale, me voy. Guys, počúvajte ma. Cestou do školy sa stala taká vec, že ma zastavili španielskí dealeri a vyhrážali sa mi, že musíme ukradnúť triednu knihu do dneska večera, inak nás prezradia. Čo teraz? No dobré ľudia, potrebujeme myslieť nejaký plán. Plán? Veď sa im normálne len plámeme do kabinetu, však čo? No neviem. Dobre, to by chcelo nejaký iný nápad. A kebyže sa vykašľeme na to? Nie, však sa na to vykašleme a potom nás vyhodia, to nechceme. No však to no. Dobre, guys, skúste sa vyjadriť. Veď dnes ňou máme hodinu, tak mohli by sme ju nejako odlakať z triedy a niekto by odpadol ako rozptýlenie. No a Bariova by to musela začať riešiť. Zoženieme nejakých záchranárov, sanitku a proste to potom šlohneme. OK, to znie fajn. To znie dobré. Hlasujeme? Kto je za? Dobre. Možno tých záchranárov zohnať. Aby to vybavíme potom. Dobrý deň, prajem, poprosím vás všetci, každý sám, všetci vybrať 2 pera, na lavici nič
A do zákrytu poprosím. Dámy, strácame drahocenný čas, poprosím. Poprosím ťa, vytoč sa. Všetko pripravené, nech sa páči, môžete začať. Pani učiteľka? Mohla by som ísť na toaletu? Mne Môžeš, ale musíš mi vysvetliť. Ejha. Prosím ťa, povedz niečo. Tara, dokáž mi. Hej, volať, prosím. Dobrý deň, som Lucia, prvá spolužiačka z Košice gymnázium pani Mládeže. Dýcha, ale je veľmi odpadlá. Dobrý deň, poďte sa. Čo sa stalo? Odpadla pred 5 minútami, ja som si istá, myslím, že dýcha. Dobre, okej, ja skúsim osvietliť, či bude stávať. Dobre. Skúste ju usadiť. Jedla si? Pila si? Dobre, okej. Dobre, myslím, že budem sa s nami jesť. Dobre, okej. Zavolám rodičku. No, šup, berte to niekto, rýchlo! As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Los planes han cambiado. Tienes que llevarlo a esta dirección. El jefe te estará esperando allí. ¿Qué se supone que hagamos con eso? Pues eso tienes que descubrirlo solo, chico. Mne to je jedno, reálne, ale to potom tak nevychádza, to bude viac tu. Čo tu robíš a prečo to máš stále so sebou, aspoň to skryť? Dali nám tento random papier s random číslom a ja neviem, či skryť. Ukáž mi to. Vieš, dobre, daj to sami, ja to vybavím, daj mu na to.